O kauze Olo už počuli určite skoro všetci bratislavčania. Chcel by som preto vyzvať primátora, aby sa verejne vyjadril k tomuto tunelu. Firma Olo robila verejné obstarávanie na digitalizáciu vozového parku a dostala dve ponuky, jednu za 2 milióny a jednu za 4,7 milióna. Čuduj sa svetu, vybrala si tú ponuku za 4,7 milióna. Veľmi to rezonuje, lebo sú tam závažné podozrenia z prípadného korupčného správania. Pán primátor, prosím, vyjadrite sa k tomu verejne. Nestačí, že dávate len videá ohľadom toho, ako chlapci z komunálneho podniku zametajú ulice a tancujú pri tom. Toto sú veci, ktoré bratislavčanov zaujímajú. Čo zaujíma aj mňa, je, ako sa k tomu vyjadri aj predsednička dozornej rady, pani Hudáková, nádejná kandidátka na starostku Karlovej Vsi, lebo jej posledné vyjadrenie bolo, že túto kauzu netreba prešetrovať, čo je pre mňa absolútny škandál. A zároveň by som chcel vyzvať riaditeľa firmy Olo, pána Sokáča, aby prišiel na najbližšie zastupiteľstvo a nám poslancom vysvetlil svoje konanie a svoje dôvody, prečo vybral extrémne drahšiu ponuku. Ďakujem.